Dôvera zákazníkov je pre nás základný kameň existencie biznisu, takže pre nás je vlastne toto ocenenie o to významnejšie, nakoľko pôsobíme v oblasti služieb a pracujeme s vysokými hodnotami a s dôverou klienta. Takže slovo dôvera je pre nás alfa omega úspechu celého biznisu. Na to sa takto aj pozeráme, preto nás to o mnoho viacej teší, že takéto ocenenie sme mohli získať. Toto ocenenie najdôveryhodnejšie značky by sme radi viac využili marketingovej komunikácii, možno ako v minulosti, pretože je dobre sa aj pochváliť takýmto ocenením, hlavne pokiaľ sme ho dostali od našich zákazníkov, od spotrebiteľov. Takže budeme hľadať také primerané spôsoby a cesty, ako ho viac propagovať. Určite dôvera v naše značky je dôležitá. Dokazuje to aj značka Ariel, ktorá vyhrala už 9. rok po sebe túto cenu. Ale dôvera je dôležitá aj z ďalšieho hľadiska a to je z toho, že my neustále inovujeme všetky naše značky. A to, aby keď nám spotrebitelia veria a dôverujú, tak vždycky idú do toho novšieho produktu. Čiže my inovujeme pre spotrebiteľov a ak nám dostatočne dôverujú, tak sú s nami aj naďalej. Chcel by som v prvom rade poďakovať všetkým našim zákazníkom za dôveru jednak v našu značku, aj v naše produkty. Sme na trhu už 30. rok a myslím, že aj to je potvrdením toho, že naša značka má vysokú dôveru medzi všetkými zákazníkmi. Důvěra zákazníků je pro nás důležitá, protože takhle to bývá v každém vztahu, ať už v osobním životě, ve vztahu mezi kolegy ve firmě, ve vztahu mezi firmou a zákazníkem. Vlastně důvěra je to největší pouto, takže jsme moc rádi, že jsme dokázali vyhrát a věřím, že to budeme prezentovat dále.